tak atmosféra je dobrá, tak taká je ako minulý rok, ešte lepšia dokonca. Myslím, že prišlo aj viacej ľudí, čiže to bolo ako na 6. hráč. Čo by som chcel podotknúť, tak sú stoly na stage, ale inak asi v pohode. Všetko stúpa. Zápas proti sobě ve finále, byl 2-1. Prvá mapa, stranu jsme skončili 13-2, čo byla z naší strany trošku stěna, ale potom přišel trošku trou a nějaký zmatok na TeamSpeaku, takže jsme prali 16-14. Na druhé mapě jsme se trošku hecli, tu jsme vyhrali a věděli jsme, že když vyhráme druhou mapu, tak vyhráme i třetí. Vybavenie od Asusu, na ktorom sme hrali, bolo super, FPS-ka nepadali, dokonca FPS-ka boli lepšie než na mojom počítači doma. Design tých notebookov je fakt super, možno si raz taký kúpim, keď zarobím. Od Asusu mám grafickú kartu AMD 380X, to sme vyhrali na tejto akcii minulý rok. Ďalšieho ROG, čo bude 11, by sme sa chceli určite zúčastniť, pokiaľ sa nám podarí kvalifikovať.